Ako sa konkrétne vaša škola Mokrohajská v Bratislave zapojila do tohto celotýždňového projektu Hovorme o jedle, ktorý organizuje Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora? Máme tu výhodu, že v podstate naša škola sa venuje viacerým vekovým kategóriám. A teda môžem povedať, že žiaci alebo deti našej materskej školy, deti na základnej škole a takisto aj na našich stredných školách, na gymnáziu a obchodnej akadémii sa všetci zapájajú do tohto projektu a každý teda prináležiacím spôsobom k ich veku. Máte pocit, že napríklad táto celá oblasť zdravej výživy, toho správneho stravovania sa je nedostatočne podchytená v učebných osnovách? No určite je veľmi málo podchytená, lebo o výžive v podstate sa učím až na gymnáziu, to je v 4. ročníku, to je veľmi neskoro. V 9. ročníku je to naozaj chvíľku, v 9. ročníku a to už je tiež. A myslím si, že deti potom veľmi často chodia na ten internet, jak som spomínala, a dosť často sa na tie extrémy dávajú. Takže napríklad vegetariáni, vegáni, ale potom na tej druhej strane teda tá obezita. Je to málo podchytené. Viac by sa mohlo. Kedy už by možno, že z vášho pohľadu bolo treba začať s touto osvetou aj v rámci učebných osnov? No ono by to malo byť podchytené, keď pozerám na ten prvý stupeň, tak je to vlastne už od prvej triedy, že stále sa venujú, ale vďaka tomu projektu asi. Hovoríme o jedle, že sa venujú naozaj už od prvého stupňa, treba stále s tými deťmi. A tak akože tak viac obsiažnejšie možno ten 7. ročník asi. V rámci tohto týždňa v podstate jednotlivo po triedách prebiehali ochutnávky zdravých jedál. Organizovali sme množstvo prezentácií na tému zdravá výživa a teda budeme v týchto akciách pokračovať určite aj v budúcnosti. Tak pani učiteľka, povedzte nám, aký máte dnes deň? Dnes je posledný v rámci týždňa Hovorme o jedle a aké presne aktivity dnes ste vymysleli a prezentujete ich tu v tejto telocvični? Tento deň téma je zdravé cukry, alebo že aj cukry patria do zdravej výživy. No a zapojili sme sa do tejto súťaže vlastne touto účasťou na týchto aktivitách, že sme rozprávali deťom, že aj v ovoci sú cukry zdravé, alebo o význame medu. Tak hlavne do tých súťaží, ktoré pre nás pripravili 2. stupeň a 3. stupeň našej školy. Čo sa ti dnes najviac páčilo? To ochutnávanie, to hádanie, čo máme v puse. A čo to bolo, prosím ťa? Ovocie. Ovocie? A aké ti najviac chutí ovocie? Jablko. Jablko? A doma čo jedávaš? Jedávaš aj zdravé veci, alebo niekedy aj také sladkosti? Aj zdravé, aj sladké. A teraz, čo si sa dozvedela, tieto všelijaké informácie, tak budeš častejšie také zdravšie veci? Áno, budem. A chutia ti? Áno, chutia. Čiže asi aj tie zdravé veci sú tiež chutné, len sa ich netreba báť. Sú. No a z vášho pohľadu tie deti majú z roka na rok väčší záujem o túto akciu? Naše deti zaujíma vo všeobecnosti každá pekná zmysluplná akcia, ktorá je pripravená tak, že ich nejakým spôsobom láka. A tento projekt, na ktorom pracujeme už niekoľko rokov, nie je výnimkou. Čierny havran duma, čo sa stalo, kde je chyba. V klietke žiť je nuda, lietať sa v nej vôbec nedá, protestuje kráka, počuje ho slečna straka. Havran sa jej páči, láska sa ší z čiernych očí.